som skončil pri pacientovi, ktorý bol šokový, zlý a som skonštatoval, že ja neviem, čo mu je. A pozerám na monitor a komorové salvy, hej, to znamená, že závažná smrteľná arytmia. Tak ako naše AI pomocky, tak aj vaše klinické AI pomocky sú tvorené v prvom rade lekármi. Jedna dôležitá vec, nezabúdajme, že vždy sa môžeme mýliť, hej. A my si musíme uvedomiť, že aj to AI sa môže, v malom percente, ale môže mýliť. Malý 9-ročný chlapec ťukol sa niekde intenzívne do skrinky a prst opuchol. A AI krásne potom, keď sa to vrátilo, že áno. Mladý chlapec, 19-20 ročný, a chodil dokola s tým, že astma. A potom som si klikol na tú AI zložku, hádaj, čo mi vysvietila. Tracheu. No. Že je zúžená. Kašel, vysoké teploty, jedny antibiotika, kontrola, nelepšíme sa, druhé antibiotika. Doktorke sa to všeobecne nepozdávalo, tak poslala na rentgen. Masívny nález obojstrane. S traumatologom sme sa stretli, niečo sme riešili a on sa nám pýta, že niečo na alergiu, niečo dobré. Ja hovorím desloratadín. A on chvíľku na mňa pozerá, že to si nezapamätám, to je ťažké slovo. Hovorím, tak keď som si ja zapamätal Salter Harris, tak ty si zapamätáš desloratadín. Luky, Jožko a pani doktorka Ivetka Petrašovičová. Ahojte chlapci, ahoj. Luky, Jožko. Ja si ťa tak predstavím, my sme sa prvýkrát videli na takej, dá sa povedať, že príprave na naše posty, ktoré už teraz máme. Áno. Ty si vedúci radiológ za našu sieť Penta Hospitals. Áno. Teraz sme sa tu stretli aj kvôli tomu, že sa ideme baviť vlastne o radiológii, možnostiach, ktoré máme, že nám prišlo nejaké AI a ja mám úplne čerstvú skúsenosť, keď som teda skúšal využívať AI aj pre nás ako pre klinikov. No a ja rovno začnem, že teda zo služby som mal príšernú službu v tom, že som skončil pri pacientovi, ktorý bol šokový, zlý a som skonštatoval, že ja neviem, čo mu je. Čo sa mi teda často nestáva. Ostal som taký smutný, teda funguje to tak, že ja mám na urgente takú tú izbičku úplne na konci. A keď sa niečo výrazne zhorší, tak tí mladí lekári vyhľadajú takú druhú pomoc, hej, zaklopú ti na dvere a už podľa klopania vieš, či to je vážne, hej. A keď niekto klope, že tak dobre, hej, a keď niekto klope takto, Jožko, tak je to zlé. Tak takto ma privolala kolegyňa ku pacientke 60 niečo ročnej a pozerám na monitor a komorové salvy, hej, to znamená, že závažná smrteľná arytmia, ktorá našťastie nebola pretrvávajúca, ale taká, že 10 takých rýchlych úderov srdiečka nebezpečných, navyše z komôr, ktoré vychádzajú, ktoré sú nebezpečné tým, že keď sa to rozbehne, tak pacienta vyslovene vypne, je nedostatočný ako keby obeh, hej, tým pádom on odpadáva a umiera, keď nič neurobíme. A zásadná liečba tam je, že podáme elektrický výboj normálne defibrilátorom a tým by sme ho vedeli zachrániť. Pokiaľ je pri vedomí, čo ona celý čas bola, tak sme jednoducho dali antiarytmika, udržiavali stav a išli zisťovať príčinu, prečo to tak je. Tá príčina bola trošku zrejmá, už keď som začal čítať dokumentáciu, že 2-krát bypass na srdci, bypass na dolnej končatine, čiže ťažká ateroskleróza, pacientka s nízkou ejekčnou frakciou, čiže chronicky zlyhávajúce srdce, čiže závažné diagnózy na relatívne mladú osobu. Hovorím, dobre, ale čo sa mi nepáčilo, tak strašná bolesť brucha. Jak som prehmatával brucho, ktoré bolo mramorované, to všetci vieme, že mramoráž na pacientovi na trupe alebo kdekoľvek je zlým znakom. No a jak som len tak ťukol, tak pomaly vyskočila z kože, hej, od bolesti a že tam bude nejaká náhla brušná príhoda a možno to bude zdrojom tohoto šokového stavu a tá arytmia a vôbec to zhoršená funkcia srdiečka celkovo bude návrub nejakého zápalu, možno, že pneumoperitonea, hej, nejaký vzduch pod bránicou, nevieme. Tak hovorím, nič, obličky nie sú úplne dokonalé, výsledok bol nejakých 180 kreatinín, čo je dosť. Hovorím, máme tu vitálnu indikáciu, je tam evidentná brutálna bolestivosť, ideme na CT, ešte som si zavolal Aristu, že keby bolo treba resuscitovať a intubovať, aby sme rovno išli, tak teda 2-3 hodiny ráno nevadí, však sme v robote. Išli sme na CTčko, kúkáme na to si vieš predstaviť, jak tam stojí ten arista, internista, chirurg. Jak pozrieš majstrovstva sveta v hokeji, že všetci na jeden obrazovku. A kúkáme a všetky oči na mňa, hej, rentgen, CT. Kde to je? A na rentgene nič a CT kúkáme. A ešte aj ten technik, radiolog, ktorý tam bol, tak ona tak počúva, tak ju pozdravujem. Tak hovorí, no ja tam kúkam ako chcem, ja tam nič moc nevidím. Ani ja. Arista, ani ja. Chirurg, ani ja. Počkáme ešte na popis, máme pani doktorku na telefóne, tak sme čakali a povedala túto istú vetu, ani ja.
A že čo mu je? Tak sme čakali ešte na kontrolné ostatné výsledky, hej, máš troponín, kardiošpecifický marker, či na srdiečko, či to nie je nejaký divný infarkt, ktorý by palpačne, ale nemal boleť samozrejme. Čiže infarkt, keď boli niekedy v epigastriu, spodný infarkt, tak boli tak, že prehmatáte a nič, ale bolí ho. Ale keď si urobíte toto a on od bolesti kričí ten pacient, v tomto príde pacientka, tak my sme museli dať sufentu. Normálne Arista tam bol, čiže dal niečo výrazné od bolesti a na ukludnenie, lebo my sme ho nevedeli dať do ležiacej polohy na tom CT-čku, čo ona musela sedieť pre tie bolesti. Tak vyšetrovať po sediačky nevieme. To nevieme, čiže potrebovali sme dať lahnúť, takže išla tam sufenta, pomohlo. Bolo zvláštne, že tie komorovky úplne zmizli po tej sufente, ako keby pri tých bolestiach boli tie komorovky. Čo adrenalín môže teoreticky urobiť, ako adrenalín z toho človeka. A tak sa to CT-čko urobilo, ale nikde nič. A vo výsledkoch, a ja som kúkal teda, že 50 CRP, je to zápalový parameter, je vyšší, ale na nejakú otravu krvi to nie je veľa. Prokalcitonín, parameter sepsy priamo, hej, 0,12, 13, tak nejak. Zase nič moc. Dobre, choré srdiečko, hej, bolo tam vysoké pro-BNP okolo 15 000, ale už sme videli aj 50 000 za v horšom stave pacientov a nie je ani tak dôležité číslo ako zmena, ktorú sme aktuálne nevedeli porovnať, lebo však sme mali jedno číslo. D-dimer 1, čo je taký parameter, že otrava krvi, zrázenina, možno nejaký nádor, tiež nič moc, ale 1 nie je nič hrozné, hej. Pri tých 5-10 už hovoríme, že to bude niečo závažnejšie. Nemali sme nič konkrétne a pacientka tam leží, mramorovaná, už jej klesal tlak, tie komorovky sa občas objavovali, občas nie, antiarytmika tiekli, tak už oči išli na Aristu, že asi to bude tvoje, tak to aj dopadlo a ja som ešte teraz pred chvíľkou volal, že tak čo, že niečo nové ste zistili, že nie, že tie labáky sú také stabilné, nehýbu sa a že si myslia teda, že to bude nejaký šok, čo sa teda všetci zhodneme, kardiogénny zo srdiečka, alebo teda otrava krvi, lebo bol tam ešte taký vred predkolenia a keď sme si tú pacientku dobre vyšetrili, tak tá mramoráž ako keby išla od toho vredu, normálne cez dolnú končatinu a na trup. Tá pravá dolná končatina nebola taká mramorovaná. Čiže sa nás zdalo, že či to nebude takto, že možno už je vyčerpaná. Druhá vec, že pani mesiac chodí po doktoroch aj s tým ulkusom, vredom predkolenia. Ďalšia vec je, že ťažkosti, ktoré mala aj s tou bolesťou brucha, boli 24 hodín, tak čakala do tej 2. 3. ráno, škoda. Mohla prísť trošku skôr, možno by to trošku inak prebiehalo. Každopádne dobrý telefonát bol v tom, že som zavolal pani primárke na roku nám a že žije, je u nás, zlepšuje sa a jasnú príčinu zatiaľ nemáme. Ja tak tápam, že to bude možno, že stresový vred, ktorý tam takto bolí, nie je penetrujúci, neprederavil, teda CTčko vylúčilo túto možnosť, chvala Bohu, ale podstatné je, že sa má lepšie. A prečo o tom hovorím? Ja som ešte pred 3 dňami mal takú skúšobnú verziu takej pomoci, že AI, sekvenčná diagnostika, teda vďaka Penta Hospitals, čo mi to dali vyskúšať. A bol som strašne nešťastný, keď som zistil, že už mi tá časová varianta tie 2 týždne prešlo, ja som nebol si istý, že či mi to ešte platí alebo nie, lebo som to tam všetko naťukal a čakal som, ako som to urobil niekoľkokrát už aj predtým, že čo mi povie nové. A že error. A že asi sme došli. Dneska som aj volal kolegovi, ktorý mi to dal nastavil, že no, 3 dní to už nemáš. A že ja aj škoda, lebo by ma možno naviedla na niečo. Pomohla, lebo neraz mi pomohla. A my sa ideme tu práve preto o tom baviť, že máme takúto možnosť aj v radiológii. Presne. Čo sa nám teda tiež neraz ukázalo ako veľmi nápomocné. Ty si to už skúšal? Vieš, toto AI, čo máme priamo na ambulancii, raz som to skúšal, ale čisto len tak, že som si vytvoril fiktívneho pacienta a dal som tam všetky možné príznaky, čo mi napadli a potom som akože tak sa snažil nejako z toho poskladať niečo zmysluplné, že či dojdeme k nejakému koncu a či navrhne hospitalizáciu alebo tak, akože úprimne poviem, snažil som sa to oklamať. Ja sa rád takto hrám z AI, ale veľmi konštruktívne dal rôzne pravdepodobnosti. My takéto AI, čo aj chodím na výjazd je sanitkou, my takúto možnosť teda nemáme. Normálne, keď je niečo že veľmi komplikované, každý má AI v telefóne, najmä keď má nejakú kvalitnejšiu AI, však to poznáme a hlavne kto to vie používať, existujú master prompty, ktoré si človek vie dať do toho AI a povie mu, ako sa má s ním tá AI rozprávať, akým štýlom má alebo nemá halucinovať a aby sme sa na nejakej odbornej alebo laickej úrovni bavili. No a ja mám takto nastavenú jednu aplikáciu, teda, ktorú nebudem menovať, ale platím si ju a dosť mi pomáha aj na výjazdoch. Vzhľadom na to, že máme strašné polymorbidných pacientov, najmä domov dôchodcov, a keď takto chodíme, mi to uľahčuje čas, lebo ja tam proste odfotím tú liekovú
kartu, alebo Áno. teda lieky, čo majú ručne niektorí vypísané, ono mi to vie preložiť normálne do písaného textu a povedať, či je to teda, či sú tam nejaké kontraindikácie alebo medzi sebou nejaké interakcie tých liekov, čo je fakt, že super. No a zároveň mi to pomôže napísať rovno do toho tabletu, na ktorom my píšeme ten záznam. Čiže toto my používame, takúto AI. Jedna taká mini AI, ktorá nie je tak, no je to AI, ale nie je to úplne, že na takej úrovni, jak už teraz sme zvyknutí, tie moderné AI, že ti vedia urobiť čokoľvek. Máme, čo sa týka tých EKG, čo robíme na adresách, že vlastne to EKG, ktoré my máme, má niekoľko desiatok, 100 000 EKG pozretých a naučí sa z nich, hej, že čo sú ST elevácie, čo sú negatívne tečka, taký onaký blok a dovolím si tvrdiť, že je to v niektorých ohľadoch oveľa presnejšie ako nejaký lekár po škole, pretože on nemá šancu za taký krátky časový úsek, keď mladý lekár začne robiť, mať napozeraných toľko EKG, ako tá mašina. Druhá strana mince je to, že to treba aj aktualizovať, málo kto to robí, chodí to na revízie, takže úplne tomu neverím, verím hlavne tomu, že jak vyzerá ten pacient, ako má kliniku, ale pomáha to, minimálne to proste šetrí čas. No, mne sa páči, že obidvaja ste zhodnotili z vášho uhla pohľadu to ako pomôcka, lebo ja takto isto to mám navnímané aj v rámci radiológie ako pomôcka pre lekárov, ktorá je tvorená lekármi. Lebo my v našej sieti nemocníc a polikliník máme dve technológie od dvoch rozdielných AI vendorov. Každá je zameraná na inú časť hodnotenia, ko ktorému sa potom môžeme pobaviť viacej. Ale si myslím, že tak ako naše AI pomôcky, tak aj vaše klinické AI pomôcky sú tvorené v prvom rade lekármi a určené sú pre lekárov, lebo kto by tie AI nakrmil dátami, pokiaľ by zdrojom tých dát neboli samotné nemocničné zariadenia a nebavíme sa o nemocničných zariadeniach len na Slovensku, ale to sú svetové nemocnice, obrovitánske, renomované nemocničné zariadenia a obrovské týmy ľudí na tom robia a majú snahu tým, že ten svet technológií je tak tlačený rýchlo dopredu, to upgradeovať a posúvať o tie nové poznatky ďalej a ďalej dopredu. Samozrejme, my sme tiež tí, ktorí musia toho AI tvoriteľa jednak krmiť, ale na ňo tlačiť určitým spôsobom, že tuto potrebujeme ešte väčšiu informáciu, toto je nedostatočné, alebo máte tu príliš veľkú citlivosť, ktorá pre nás zachytáva aj veci, ktoré nemusia byť úplne pointou toho hodnotenia, lebo je to až presýtené, tak poďme si to nadimenzovať na tú našu potrebu, ako je. A tak ako ty si, Luky, povedal, že si tam ošálil tú AI a si tam nabúchal informácie, ktoré si potreboval. My v rámci radiológie nemáme túto možnosť ošáliť, pretože tým, že sme radiológovia, to znamená, že veľmi zjednodušene povedané robíme s obrázkami. A tie obrázky musia byť získané z živého pacienta. To znamená, že každý ten jeden výsledok toho AI hodnotenia je hodnotenie pacienta, ktorý bol osnímkovaný. A bol osnímkovaný na rentgenových prístrojoch v celej našej sieti, čiže v nemocnicách aj poliklinikách Penta Hospitals. A jediné, čo teda máme za povinnosť, je to zhodnotiť očami našimi vlastnými ako radiológovia, ale ako pomôcku máme tam tú AI technológiu, ktorá to hodnotí. Nikto z nás, ani radiologických technikov, ani radiológov s tou AI nepracujeme v tom zmysle, že my by sme boli tí, ktorí si do toho niečo zadávajú. My to v sieti máme urobené tak, že všetko to beží vlastne na pozadí ako nejaké cloudové riešenie, ktoré nám vyberá z toho našeho paxového archivačného systému v celej našej sieti definované skupiny vyšetrení na evaluáciu, ktorá odíde niekde na cloudové riešenie, tam príde k tomu zhodnoteniu a vráti sa nám to napárované k tým pôvodným obrázkom toho pacienta. A obidvaja tým, že pracujete v nemocnici, určite ste tie naše technológie videli a mňa by zaujímalo, že ako vy to vnímate, lebo váš uhol pohľadu je trošku rozdielny ako náš alebo môj ako radiologický, lebo
vy máte iné oko, ako ja mám oko. Máme tak klinika, ktorá jednoducho pri tých obrázkoch úplne nie je a viete si iba prečítať to, čo napíšeme, ale zase musím povedať jednu dôležitú vec, my si často aj zavoláme s radiologmi, myslím, že aj ty tak funguješ. A to zavolanie niekedy je strašne cenné. Lebo nás navediete, koľkokrát našou pani primárkou si zavoláme a ju napadne niečo, čo by mňa nenapadlo v tej chvíli. Čiže to nie je len AI, ale aj komunikácia v rámci profesí a pomáha to, veľmi to pomáha, lebo nás navedie na nápady alebo veci, že toto je zbytočné, urobme toto. Teraz konkrétne nehovorím, ale viackrát sa stalo, že táto porada viedla k správnej diagnóze. Áno, ono si treba uvedomiť, že AI je technológia, ktorá pracuje v rámci radiológie len s tým jedným získaným obrazom. Ona nemá informácie tie klinické o pacientovi, ktorý máte vy, preto z môjho pohľadu je AI ako pomôcka. To znamená, že aj AI sa môže pomýliť. Lebo to treba povedať, že aj AI sa môže pomýliť, lebo je nakrmená nejakými dátami a tým, že jej absentujú tie údaje o pacientovi, ja neviem, bol operovaný, má tam takéto zmeny, lieči sa na takéto ochorenie. Skrátka, ona má diametrálne inú východziu pozíciu ako radiolog a klinik, čiže aj k tomu sme sa snažili viesť tým radiologov, ale teda aj ostatných klinických lekárov v našich zariadeniach, že neznamená to, že sa spoliehame len na tú AI technológiu, lebo máme vlastný rozum, máme vedomosti, máme skúsenosti, poznáme toho pacienta, alebo o ňom vieme, ona nám môže pomôcť. Ja to vysvetlím na konkrétnom príklade, že teda ako internista, ja keď si pozriem rentgen hrudníka napríklad, tak viem celkom slušne už vyhodnotiť, čo tam vidím, nevidím. A nebolo to tak dávno, čo teda podľa kliniky, ten traumatolog povedal, že tam bez úrazu, bolesť na hrudníku, pod ľavom rebrovom oblúku a teda, že po kýchnutí vznikla. A ja už teda trošku starší, skúsenejší, tak hovorím, že to môže byť kľudne aj zlomené rebro. A mladý traumatolog, že neexist, že bez úrazu, hovorím, uvidíš. Tak sme poslali na rentgen a najskôr vybehne taká tá prvá normálna snímka bez označenia, taká prvotná, potom samozrejme hemitorax, tá ľavá strana, čiže polovica a zameraná na kosti, rentgen polovičky hrudníka, keď to tak poviem, za zameraním na kosti a ja už som tam niečo aj videl, aj som klinicky vedel, že mi to tam pekne tak krepituje, hej, to rebro, bolo to palpačne na dotyk bolestivé, na zatlačenie a pacient teda udáva, že to vzniklo vyslovene v náväznosti, že prudko kýchol a odtedy to bolí, tak to sedelo, hej. Tak som si urobil ten rentgen a tak a schválne som mu neukázal ešte tú AI verziu, lebo to je ďalšie vlastne okienko, kde už je to vyštvorčekované a ukazuje nám tam to žltým, že fraktúra. Tak on taký, že to neexistuje, on tam nič nevidí. Vieš čo, priznám sa ti, že ani ja tam nič na prvú nevidím, ale ja už som bol o krok ďalej, lebo som si to pozrel. Tak som mu dal to AI a on také veľké oči a že to žlté to je, že fraktúra. No a pozerá a presne toto je to. Keby sme mali pozerať kostičku po kostičke a takto drobnohľadom pozerať, či tam není puklinka, iné zaoblenie, možno neštandardné, tak ťa to ani nenapadne. Keby som nevidel aj tú kliniku samozrejme, hej. Čiže keby som videl len snímku, naprv poviem, tam nič není. Hej, srdce bolo v poriadku, plúca bez zápalu a keby som teraz videl len samotnú snímku, tak poviem, že tam nič není, ale to aj to tam aj tak videlo a napriek tomu, že nevie kliniku. Ano. To je super. Takže pozerám, že to myslím, že to bolo nejaké 10. rebro a presne v tej lokalite, kde som ja vedel, že ho to bolí, tak tam vyštvorčekoval fraktúra. Čiže ako pomáha to evidentne. Ano. Čiže keby tam bol presne človek, že máme len rentgenovú snímku a ešte nevidel ani pacienta, už by mu to AI povedalo, že asi je tam fraktúra, preto hovorím asi, no malo by to korelovať s klinikou. Keby som to teraz pochytal a nič ho nebolí, tak je to staršia zlomenina, pravdepodobne záhojená. Áno, tá AI pri tých kostiach urobí to, že keď je jednoznačná fraktúra, napíše to, že fraktúra, farebne to vyznačí, ešte tam je aj grafika na tom, že nesmie byť ako ostrá línia a všetko. Ako náhle je, že mohlo by sa jednať, tak tá grafika toho označenia je rozdielna a je tam v zátvorke napísané, že možná. To znamená, že ten, ktorý s tým pacientom ako pracuje, by mal myslieť na to, že možno v nejakom čase sa tento nález môže zmeniť, pretože pri tých úrazových situáciách tá kosť je udretá a ona sa môže v časovom intervale 70 dní úplne inak zmeniť a tá fraktúra jednoznačná sa na tom mieste, ktoré úvodne nebolo úplne jednoznačne definované ako zlomenina,
za tých 10 dní, juj, a predsa tam bola, hej? No, mnohokrát sa to vykryštalizuje po pár dňoch. Presne. Áno. Ja som tak bol presne, že keď som na zlomené rebra, tak ja som si sám pozeral vlastnú snímku a bol som presvedčený, že budú zlomené 2-3 kosti. Pozerám prvú snímku, že nič, to bolo ešte 10 rokov dozadu. A dal som si kontrolu sám sebe o 3 dní, normálne, že som pracoval na urgente v Petržalke a pozerám, že raz, dva, tri, jednoznačne, hej. A to je presne to, čo ty hovoríš, že s odstupom času sa to vykryštalizuje, lebo nejaká demineralizácia, pane Bože, sa tam proste vytvorí, kompakta sa naruší a proste už to zrazu vidieť, aj keď to predtým vidieť nebolo. Prečo? Hematóm Áno. je na tom, hej, potom, ja sa rímuje, hematóm je na tom, Áno. čiže je tam modrina vyslovene a môže to pri presvietení urobiť iba taký ako keby hrubší skén a zrazu to tam nevidíme, hej? Ale pacient v tom období medzi snímkami normálne dýcha, čiže Áno. aj tie pohybové exkurzie tomu procesu roztlačia. napomáhajú, hej, čiže tá kosť, keď je krehučka, no tak sa doťukne, to je ako vajíčko, ktoré má tvrdú škrupinu a ťukneš, nemusí byť, ale a buchneš a zrazu je rozbité. Dáš do vody, až tam to vidíš, presne. Áno, hej. A pri tých kostiach je to veľmi často takto, pokiaľ je ten úraz, nazvime to, že veľmi rabiatný alebo agresívny, tak tá zlomenina tam je skrátka na tú prvú, že to Áno, vidíš. Ale sú veci, ktoré naozaj dobiehajú v tom čase. Veľa vecí závisí od veku pacienta, od hustoty kostného tkaniva. A máme kategóriu starých ľudí, ktorí majú diametrálne inú tú kostnú denzitu ako... Pri osteoporóze. Hej, ako a mnohí z nich sú vymyselníci. To nedávno sme mali zbieranie čerešní a rôzneho iného bobulového ovocia. Áno. A rebrík k tomu a nemusí sa vôbec nič iné stať, len ako volakto šupne dole. Hej? Áno. Šupne dole, má zlomený členok, treba zlomenú ruku, ale stále ho pobolieva chrbtica. Urobí sa rentgen, na tom rentgene v tom danom momente nie je vidieť nič. Pacient má ťažkosti, urobí sa buď kontrolný rentgen, alebo v niektorých prípadoch sa urobí magnetická rezonancia, pretože pacient prichádza pre progredujúci lumboischadický syndrom a tak ďalej a zrazu vidíme na magnetickej rezonancii hups, tuto máme nejakú inú kostnú dreň, môže tam byť fraktúra. Tak čím to dolomíme? Dolomíme to CT-čkom. Ktoré je na pevné štruktúry. Ktoré je na pevné štruktúry a tam je vidieť vlásočnica, ktorú nemá nikto z nás častokrát možnosť vidieť na tých rentgenoch, pretože sa bavíme o absolútne inej technike vyšetrenia s inými technickými parametrami a každá z tých zobrazovacích modalít má limitácie. Čiže treba z pohľadu klinika myslieť na mnohé iné veci a možno keby sa urobilo opakovaný rentgen tohto pacienta v zariadení, kde je AI k tomu, tak možno už úvodne by niekto uvažoval nad tým, aha, tuto by mohlo napriek tomu pádu byť aj niečo na chrbtici. Presne tak, no k týmto pádom, keďže ty si radiológ, neviem, či si niekedy slúžila na urgentnom príjme, alebo asi ako normálne človek, čo možno niekedy bol na urgentnom príjme s blízkym, vieš, ako to tam funguje. Keď niekto príde na urgentný príjem s tým, že spadol a či to niečo nemá zlomené nejakú končetinu, tak v prvom rade sa ten lekár opýta, čo sa stalo a ako sa to stalo. A ty si veľmi dobre povedal, že to AI vie s nami pracovať do tej miery, ako mu to my dovolíme. Čiže aké informácie má, tak iba tie. Čo je vynikajúce oproti tým modelom, ktoré sú bežne dostupné pre ľudí, hej, tie chatboty a podobne, tak nehalucinujú, to je zásada, čiže nebudú variť z vody. A keby sme mali AI, kde vieme proste presne, mali by sme čas, kde vieme presne ukázať, ako ten človek spadol, tak by to bolo ešte na vyššej úrovni, uvidíme, čo prinesie čas, pretože my hľadáme na základe mechanizmu úrazu väčšinou tú danú zlomeninu. Čiže keď dieťa padne na ruchu, na korčuliach, hej, takto má ruky, tak vieme, že OK, môže to byť nejaká radiálka alebo čo podobné. Chcel som ešte jednu vec doplniť. Obrovský problém, najmä pre mladých traumatológov a aj v nemocnici, tým, že nie sme nejaký národný ústav detských chorôb a musíme ošetriť v rámci urgentnej starostlivosti aj detských pediatrických pacientov po úrazoch. Sú nejaké detské také zlomeniny. V detskom veku sú veľmi špecifické zlomeniny, napríklad Salter-Harris, epifyziolízy a podobne. To je veľká vec, ktorá
častokrát ostane nepovšimnutá a naozaj, že tí pacienti sa potom vracajú, pretože to sú tak delikátne veci, kde musíme robiť snímky obidvoch rúk, porovnávať si to a podobne. Čo sa týka toho AI, neviem, ako to ono funguje, že keď dáme obidve končetiny, ono to vie porovnať tie končetiny. Ono vie, že to je pravá, ľavá a porovná si ich vzájomne, alebo to berie ako samostatné snímky? Nie, porovná, lebo každý ten snímok, keď sa bavíme o dvoch končatinách, tak už pri tom zhotovovaní toho rentgenového snímku dávajú laboranti, radiologickí technici, alebo postarom laboranti, aby som sa ich nedotkla, tak dávajú značku pravá a ľavá ruka, hej, pravá, ľavá noha, práve, ľavé koleno, hej, čiže stranovo. To znamená, že na takéto hodnotenie to odchádza aj do tej AI a to AI urobí fraktúra napravo, fraktúra naľavo nie je. A keď hovoríš o deťoch, tak tá AI, ktorú máme, je zameraná práve aj na tento detský vek a môžem ja povedať zase príbeh na margo detského veku. Banálne ťuknutie niekde, malý 9-ročný chlapec, ťukol sa niekde intenzívne do skrinky a prst opuchol. Hej? Mm-hmm. Tým, že 9 rokov, čiže rastové štrbiny, to znamená, máme tzv. Puzzle s nejakými medzerami medzi tými jednotlivými časťami. To si pekne povedala to puzzle. To som nevedel takto vysvetliť tým príbuzným. Hej. A čo je dôležité pri týchto detských kostiach je, aby tá rastová štrbina, hej, bola symetrická. Ako náhle tam je nejaká asymetria, alebo mi tam chýba niekde línia tej kortikális, mne ako radiologovi to ma navádza sa na to zamerať intenzívnejšie, lebo to smrdí tým, že bude tam fraktúra. Hej? No. Plus, keď je to opuchnuté, tak máme 2 body k tomu. Závisí strašne veľa od toho, ako je to zrentgenované, to si treba povedať, lebo my máme všetko digitálne rentgenové prístroje, máme erudovaný personál, ale na druhej strane máme toho pacienta, ktorý je bolavý, pacienta, ktorý nespolupracuje. Máme dieťa, ktoré plače, krúti sa, nie je schopné, čiže tam strašne veľa závisí od toho, ako je to osnímkované a potom vieme variť. Keď to je dobre osnímkované, tak to vieš detekovať. Ano. Keď to nemáme úplne tzv. Tie anatomické pozície na snímkovanie, tak tá AI technológia ukáže. A moja skúsenosť, že mne sa nepáčilo, tak som volala laborantke, prosím ťa, odfoď to ešte raz a skús to vytočiť trošičku, aby sme to videli, lebo ja si myslím, že tam je práve z tej rastovej štrbiny odštipnuté a presne to bolo odštipnuté, hej? A AI krásne potom, keď sa to vrátilo, že áno, tak lekár bol spokojný, rodič bol tiež spokojný, dieťa poučené, nemuselo v škole pracovať, lebo to bola pravá ruka. Čiže máme to takto vymyslené, že vieme pokryť veľmi široké spektrum vekového. Sa mohol opýtať, že prečo sa práve začalo v radiológii tak vo veľkom používať to AI. Ja som sa nedávno o tom rozprával aj s mladšími kolegami, že proste, keď si to zoberieš, že slúžiš na urgente alebo proste v rámci nemocnici a príde ti akútny pacient, na ktorého máš proste zlomok času toho, ako keby bol hospitalizovaný, že proste na návštevu ideme riešiť nejaký problém, bolí noha alebo bolí brucho. No a máš radiológa, že vlastne celú tú diagnostiku o tom rozhoduje radiológ. Častokrát jeden v nemocnici v službe. Presne tak. A je to proste neuveriteľne komplexné prezrieť celé brucho, celú dutinu brušnú s kontrastom, vylúčovaciu fázu, či tam niečo nie je bez toho, aby fyzicky toho pacienta vyšetril a videl. Ano. Čiže on sa musí odvieť od toho, čo mu napíšeme, čo povedzme si, že z chirurgických ambulancií väčšinou tie správy sú nie je moc také komplexné ako od internistu. Ako námestníky do toho skočím, pracujeme na to. Áno. Držíme palce, by sme si to prijali. No ale proste, že naozaj, že celé to bremeno diagnostické, mimo toho klinického obrazu toho pacienta, mimo laboratórnych parametrov, to rozhodovanie, či to tam môže byť, nemôže byť, ako to vyzerá, je naozaj na očiach a rukách toho radiológa. A preto za mňa má obrovský zmysel dávať do zobrazovacích vyšetrení a aj do EKGčok a na takéto veci, proste tým začať v tom AI. Že tie správy, ktoré sme my skúšali, je to bomba. Že vieme vyhodnotiť nejaké riziko, pravdepodobnosť toho, ale stále vlastne sa rozprávame s druhým, ako keby človekom z AI, ktorému nemôžeme úplne tak na 100% veriť, ale vie nás naviesť.
čo sa týka tých CT-čok, tých rentgenov, tam je to proste extrémne dôležité, aby to poukázalo na niečo, keď to tam je. Taký bol náš zámysel, keď sme začali s touto myšlienkou, to už bude skoro, hádam aj viac ako 2,5 roka, keď sme s tým začali úvodne pracovať, že teda poďme niečo vyskúšať do siete, čo by bolo pomocníkom všetkým, hej? Lebo iná je situácia počas pracovnej doby, kedy je na tých oddeleniach aj viacej radiologov a tak ďalej. A diametrálne iná situácia je po tej 14.00, hej, do 7 do rána. A flow pacientov je diametrálne iný. V tom strese sú vystavení nielen radiológovia, o strese na urgentoch ani neprináleží mi to. A ste pod ďaleko väčším stresom. A na vás je, alebo na ktoromkoľvek klinikovi, ktorý pracuje s tým pacientom, to rozhodnutie, aby som vedel urobiť nejakú tú triáž pacienta, čo s ním, a je hladný po tých informáciách, a keď na druhej strane má radiologa, ktorý je zaneprázdnený s tým, že hodnotí komplikované CT, nie je priestor na to, aby na tzv. CITO, čo veľmi dobre všetci ovládame, to je kategorický imperatív. To preložím, že okamžite, čo najskôr. Áno, už včera bolo neskoro, hej, tak nie je na to priestor, a pokiaľ máme možnosť, aby v tom procese rozhodovania bolo nápomocné nejaké iné prostredie, tak AI je na toto určená. Ďalšia vec je, že máme veľmi veľké množstvo mladých lekárov po skončení školy, alebo ešte nie sú úplne s ukončeným atestačným vzdelaním, čiže to je ďalšia kategória, kvôli čomu sme sa rozhodovali. A máme mladých radiologov, ktorí sme všetci zahltení enormným množstvom práce, a nie je priestor veľmi na to toho mladého lekára držať za ruku a všetky tie informácie mu počas tej pracovnej doby odovzdávať. Ja ešte poviem, že síce máme že druhý názor alebo druhý pohľad vždy atestovaného radiológa, ale on je s odstupom času, nie je to proste v tej chvíli. Nie je to v tom momente. A preto to AI v radiológii nám pomôže hlavne v tom, že ono ho to na to upozorní. Jediné, čo musí urobiť, že kliknúť na ten obrázok, kde to popisuje to AI, lebo ten prvý obrázok je bez, druhý už je s popisom, alebo teda s upozornením na nejaký problém, lebo takto som bol ja schopný internista u vlastného syna zdiagnostikovať Salter Harris práve na palci. A tiež taká nevinná hlúposť, že boli na oslave, ja som to už spomínal, a len sa mu, že vyzula teniska, bežal ďalej a niečo mu tam ruplo, opuchol mu palec, tak som teda išiel a naozaj bolo dôležité presne pekne to bočne odfotiť, rovno porovnať, a jak mi to tam zakrúžkovalo, hej, teda to zaštvorčekovalo, hovorím, že aj ja to vidím v tej rastovej štrbine. Nešťastný som bol, že v rastovej štrbine. A teda sme si ho poriešili, chvala Bohu, už teda behá, po 4 týždňoch už ani náplasťovka, ani sádra neexistovala, lebo proste mladý chalan, 12-ročný. A prečo to hovorím, že Salter Harris, ja som mal včera takú komunikáciu s traumatologom, sme sa stretli, niečo sme riešili, a on sa nám pýta, že niečo na alergiu, niečo dobré. Ja hovorím Desloratadin. A on chvíľku na mňa pozerá, že to si nezapamätám, to je ťažké slovo. Hovorím, tak keď som si ja zapamätal Salter Harris, tak ty si zapamätáš Desloratadin. Nehnevaj sa na mňa, my vieme jeden liek, a to je amoxiclav, akože antibiotikum. A mu hovorím, že môj zlatý, že toto si zapamätáš. A že jak si to zapamätám? Daj si Desloratadin, Salter Harris, to je podobné. Tak ako robili sme si srandu, samozrejme, že ovláda aj iné lieky. Ano. Ale presne toto sme sa tam bavili, že keď ja internista som dokázal, dá sa povedať, že dodiagnostikovať si syna a vidieť Salter Harris, samozrejme ako primár urgentu to ovládam, ale že mi to veľmi pomohlo, lebo ja som aj pozeral, že toto bude asi ono, neviem, nemám s tým skúsenosť. Prečo? Lebo teda ja moc veľmi nepozerám zlomeniny, skôr pozerám zápaly plúc, nádor na plúcach a takéto hľadám nešťastné veci, a tie zlomeniny sem tam vidím, hlavne keď riešim niečo, že nejakú sťažnosť alebo čo. Ano. A väčšinou tá sťažnosť je opodstatnená práve preto, že nebol tam ten druhý kuk hneď a nebolo ešte AI v minulosti. Ano. Ako je AI tých sťažností na zlomeniny je minimum. Ano. Čiže ja tam vidím obrovský benefit. To sa teším, lebo toto bol aj ďalší z tých zámyslov, lebo to treba povedať, že keď príde k nejednoznačnému zhodnoteniu, hej, a sú situácie, kedy radiológ úplne nie je ten, ktorý to v tom momente CITO zhodnotí, lebo aj v rýchlosti niekedy. Aj v rýchlosti a tak ďalej, tak tým pádom, že sa klinik vie oprieť o nejakú validnú pomôcku,
tak aj ten pacient je diametrálne inak manažovaný a k tomuto by som povedala skúsenosť, ktorú sme mali na začiatku, ako bola AI spustená v celej našej sieti a sme robili ako mediálnu prezentáciu, tak som sa pýtala klinikov, akú vy máte s tým skúsenosť. A sa mi páčilo, keď jeden z našich ďalších hlavných lekárov v sieti za traumatologicko-chirurgický odbor povedal, že mali pacientku, ktorá prišla v službe s tým, že padla staršia pani po ošetrení bedrového kĺbu osteosyntetickým materiálom, to znamená, že tam boli tie klince, aby to držalo a sťažovala sa na bolesti priamo tam. Tak hovorí, že moje klasické uvažovanie je, že som sa zameral na ten ošetrený bedrový kĺb, nevidel som tam nič. Hej? Keby to tak aj bolo, tak pacientku zmanéžujeme tak, že kĺb nie je poškodený a môže ísť a bolesti sú a prejdú. Hej? Ale AI a vzhľadom na to, že som povedal predtým, že sú dôležité tie anatomické projekcie, ako sa to snímkuje, čiže zase sme mali staršiu pani, nebolo úplne možné to odsnímkovať tak, ako by sme si ideálne prijali, čiže máme tam nejakú sumáciu kostných štruktúr, čiže sa tá skelet panvy sa tak nejako zaprojikuje, že nie je to úplne jednoznačne vidieť. Ja to iba vysvetlím, že to predstavte, že máte dva závesy za sebou a o tom druhom síce viete, ale teraz neviete, či vidíte tieň toho jedného prvého alebo druhého, lebo to sú tiene v podstate na rentgene. A ešte máme k tomu ako to mäkké brucho, a máme tuk a svaly a všetko, čiže to nám ešte pridáva presne ďalšie závesy. A AI vyhodnotila, aha, tu je zlomenina. Hej? A zlomenina bola v úplne inej oblasti, ale tej strany panvy, na ktorú ona padla a bola tak potvora schovaná, že len v jednej z tých snímkov, ktoré sa robila, to bolo detekovateľné. Hej? Keď sa potom pozrel bližšie, hovorí áno. A sám povedal, že nebyť tohoto, nemám šancu to nájsť. Čiže to platí to, čo ste povedali o rebrách a toto sa bavíme o veľkých kostiach. Ja som mal na to vždy takú odpoveď, keď som v minulosti odpovedal na sťažnosť, že to nevideli. No po vojne sme všetci generáli, keď už vieme, že tam je zlomenina, lebo kontrolná snímka o 3 dní alebo o 4 a už to tam bolo krásne svietiť, vidieť, ale na tej prvej by každý ten radiológ, aj ten traumatológ povedal, no fakt to tam nevidno. Ale že v tomto prípade naozaj to AI, ono to tam vidí. Proste keď to tam je, ono to tam vidí. Alebo upozorni, hej, že pozor, dávaj si a ty už vieš, ako toho pacienta, zavolám si ho na kontrolu, viem, že tá kosť sa bude meniť a s postupom času to tam tak šup a bude kontrolný rentgen. A ďalšia vec, bavíme sa stále len o kostiach, ale obidvaja ste tá akutná medicína, čiže my máme tu AI aj čo sa týka zhodnotenia hrudníka. No, tu sa pochválim. To je bol. Raz mi pomohol, lebo dobre, nie sme krčiari, internisti, už asi vieš, kam smerujem. Mali sme takého mladého, myslím, že to bol mladý chlapec, 19-20 ročný a chodil dokola s tým, že astma. A myslím, že ja som ho ani raz nevidel, až štvrtýkrát prišiel ku mne a už bolo AI a nedalo mi to. Tak keď som ho popočúval, tak pri astmatickom záchvate by mal mať tzv. Expiračný stridor, čiže pri výdychu mi píska. A on mi dýchal pri nádychu, už tam som spozornil a pozerám tie plúca všetko, ja som tam tiež nič také nevidel pre astmu, ešte raz som si ho popočúval a potom som si klikol na tú AI zložku, hádaj, čo mi vysvietila. Tracheu. Že je zúžená. Áno. A mňa by to naprvu nenapadlo, hej. Prečo? Lebo nie som krčiar, nie som zvyknutý nejako extra pozerať na tracheu, čiže priedušnicu. A potom mi to už všetko zacvaklo, keď som začal čítať tú anamnézu, že on pred nejakými 2 rokmi mal nejakú vážnu autonehodu a bol dlho na áre, zaintubovaný, čiže čo sa tam stalo? Dekubit. Tam vznikla stenóza pravdepodobne, hej, zúženie po tej intubácii, možno tam bol dočasne dekubit, preležanina, ťažko povedal, lebo som sa spätne k tomu nedostal, ale už mi to tak zapadalo presne do seba, že no a poslali sme ho na krčné a tým mu pomohli, hej, lebo na internom teda my moc nepracujeme s tracheami zúženými, s priedušnicami a tie presypacie hodiny nám vysvietilo AI. Čiže áno, bolo to veľmi raritné, ani to není časté, hej, takéto niečo. Ani nájdeš veľa nešťastných mladých ľudí, ktorí po autonehode alebo po nejakom zákroku boli dlho zaintubovaní, takých je málo, chvala Bohu. Ale toto sa presne môže stať, že sa proste zúži
ako nežiadúca iatrogénna vec, ktorú sme nechceli urobiť, ale môže sa to stať. A on, kým bol možno v kľude a viac ležal, ako chodil, nebol problém. Ako náhle začal normálne fungovať, tak už sa to prejavovalo. Áno. A on má u nás, vieš, keď sedel v kľude, 99 saturácia, okysličenie s oximetrom úplne normálne. Ano. Ale ja som si ho nechal tiež poprechádzať, videl som, že mu to kleslo na 92. Čo nie je teda katastrofa, keď si ťažký kardiák, chorý na srdce, alebo astmatik, chopkár, ale on pre neho to bolo nové. A plúcni lekári mali v podstate všetko dobré, aj kapacitu, problém bolo pri nádychu. Čiže toto je ten rozdiel, že tá AI nám v tomto smere dala diagnózu, dá sa povedať. A ja k tomu poviem, že možno chápem, že prečo z toho rentgenového snímku na prvú to nevidíš, pretože my urobíme snímok pacienta jeden, hej? Obidvaja to máte odskúšané, že koľko sa nám vráti tých snímkov z tej AI analýzy? Vrátia sa nám 4. Áno. Hej? Lebo ona urobí, že vyťahne plúca, hej? Kde vie zhodnotiť strašne veľa vecí, lebo celkovo tá AI zhodnotí zhruba 17 kategórií a tých 17 kategórií ako obrovitánsky pavúk, do každej tej kategórie spadá ďalších 10 podkategórií, čiže je nakrmená obrovitánskym množstvom dát. Ďalšia vec, vyťahne z toho vami obľúbené rebrá, čo nemáme my šancu, keď pracujeme s tou myškou, si to nejakým spôsobom vyokniť. Museli sme každé rebro zväčšiť, približiť a to je zväčšiť, pohrať sa, čo je toto strašne spravte. pracné. No. Hej? Ďalšia vec je, že tam nám zhodnotí pomer kardiotorakálneho indexu. Veľkosť srdca ku hrudníku. A vyznačí nám to takú definitívnu farebne hrajúcu tabuľku. Áno. Jednak to vyznačí sa priamo na tom rentgenovom snímku. Farebne jednotlivé tie patológie sú označené. Je to vypísané, že toto je takáto patológia. A plus je tam predikcia, čo sa týka rizika. Vysoké, stredné alebo nízke. Áno. A tu by som povedala, že táto technológia bola vyvinutá počas covidu. Áno, preto nám to ukazuje COVID preto to skóre. ukazuje stále COVID skóre, hej, lebo to bolo prvé sito, ako vytitrovať tých pacientov v tom hektickom období. To bola dobrá vzorka. Dobrá vzorka bola, hej. A aj ten obraz radiologický sa mení aj vďaka covidu, hej. Mnohé tie chronické ochorenia a pacienti, ktorí prešli covidom, majú do dnešného dňa zmeny na plúcach v zmysle nejakej redukcie funkčného parenchymu, nejaké fibrotické zmeny, chronické plúcne ťažkosti. A tiež je to pre klinika pomôcka, že aha, tak tu asi nebudem končiť len rentgenom, možno pacienta treba poslať minimálne na CT, či už natívne, alebo CT s kontrastom, lebo môžeme mať všeličo. Čiže no ono totiž to, aj keď teda už nemáme priamu sezónu COVID, chvála Bohu, stále zápaly plúc existujú a on to aj nerozlišuje teraz, že či to je priamo COVID, to môže byť kľudne intersticiálny zápal plúc inej etiológie, to patrí do tých 17 chlamydiovej, hocičo. A nám to stačí na to, že ja si porovnám starú a novú snímku a vidím, že tu je zmena. Predtým písal 1/6, tak to píše, a teraz 4/6. Kurňa, niečo sa tu zmenilo a dosť významne. A teraz máme dve možnosti. Keď tam má zápalový syndrom, tak je tam zápal plúc. Druhá možnosť je, čo teda často býva u nás na internom oddelení, máme pacientov so zlyhaním srdca. On to môže vydetekovať, ako keby to bolo zápal, ale my vieme, že keď to je na obidvoch stranách, že to je jednoducho zlyhané srdce a plúcny jedem. Nemusím dávať hneď CT, len si to dám dokopy. 2 a 2, že CRP6, 30 000 pro BMP, čo je parameter zlyhávania srdca. A už viem, že on mi síce ukazuje tu, že tu vidí nejaké výpodky, ale pre mňa to znamená, že aha, ja to mám zo srdiečka, nemám to zo zápalu. Toto AI nemusí vedieť, ale to už je práve tá súhra, že klinika, rentgen, poukázanie a nemusím dumať teraz na tým 2 hodiny, čo to tu vidím, je to určite stáza v malom obehu, tak to voláme teda. Alebo to je zápal plúc. No a mne stačí, že ma na to upozorní, pekne ukáže aj to veľkosť srdiečka, to je tiež perfektné a ušetrím čas. Už len tým, že si nemusíš manuálne merať to srdce, tak ti to fakt, že ušetrí čas. A ja som mal nedávno na urgentnom príjme tiež pacientku, kde ma AI upozornila na to, že vlastne je tam bilaterálna pneumónia, že pravdepodobne atypická, obojstranná, že pravdepodobne nejaká atypická. Ja som ju už tak na polku chcel pustiť domov, lebo urobili sme ziskorovací systém, náš obľúbený, Karp 65, že či ostať v nemocnici alebo nie. A okrem
veku a také hraničné, že tachykardie, že proste nič moc tam nebolo. A pozerám, tuto dole malý fliačik, možno niečo začínajúce a predstav si, že na tej snímke ja som to nevidel. Lebo proste, áno, máme možnosť si tam meniť nejakú tú sítosť tej snímky, nejaký kontrast, priblížiť, oddialiť, to je všetko. A potom na tých 4 oknách, ako si ty hovorila, tak sa mi vysvietilo ešte aj apikálne, čiže niekde hore. Na druhej strane tiež veľmi podobného charakteru fliačík a hovorím, že tak toto nejde asi dobrým smerom, pacientka onkologická, hej, môže to niečo komplikovať, tak hovorím, bolo by lepšie, kebyže tu ostanete, aj tak bolo. CRP v tom čase nejakých 60-70, nič strašné, že s antibiotikami by to pravdepodobne doma úplne v poriadku zvládla. Na druhý deň som si ju pozeral, už tam bolo 130 CRP a už to išlo hore, čiže pomáha to v tom rozhodovaní a pomáha to najmä ľuďom, ktorí robia, že proste z každého rožka troška a nemajú čas sa tomu až tak dopodrobne venovať. Dobre, že si povedal to KARF 65 a opakovanie matka múdrosti, my o tom často hovoríme. To je pre nás skorovací systém podľa klinického stavu pacienta, či ho prijať alebo neprijať do nemocnice. Tých 5 bodov tu nechcem vysvetľovať, ja chcem ísť k tomu, že teba vlastne kvôli tomu, že to je na oboch stranách zápal plus onkologická, asi staršia pacientka, tak si sa naklonil k tomu, že radšej prijať, hoci keby si možno nemal to AI, tak radšej prepustiť. A to je to, kde môžeme teoreticky urobiť chybu. Tá pacientka by to možno zvládla, ale určite by sa vrátila. To je ďalšia vec. Len by je to neobhajiteľné, keď nedaj Bože sa niečo skomplikuje, že tá pacientka začne desaturovať, alebo niečo je to neobhajiteľné. No a v tomto sú tieto modernejšie technológie, alebo moderné technológie AI, a všetky tieto zlepšováky, ono jasné, stojí to čas, treba to naučiť, musíš s tým pracovať. Na to máme ľudí ako si ty, že proste áno, krmíte to informáciami, dávate tomu mantinely, že je to skvelé. A stojí to nejaké peniaze. Na druhej strane šetrí to strašné peniaze tej nemocnice, lebo ukáže proste nejakú chybu a tým pádom není sťažnosť, není pokuta, pacient je šťastný, zdravý, spokojný. My sme šťastní, zdraví, že sa splnila tá ambícia, ktorú sme mali. Hej? Jak si hovoril o tých plúcach, tak som si spomenula príbeh kolegyne, mladej doktorky neatestovanej z jednej z našich nemocníc, ktorá nie je to spádová oblasť na určitý typ ochorenia, povedzme si. Pacient, ktorý štandardne liečený u všeobecného lekára, protrahovaný, kašel, vysoké teploty, jedny antibiotika, kontrola, nelepšíme sa, druhé antibiotika. Keď ani druhé antibiotika nezabrali, tak doktorke sa to všeobecne nepozdávalo, tak poslala na rentgen do nemocnice. Tak rentgen sa urobil a bol veľmi prekvapivý ten rentgen, hej? Presne. Masívny nález obojstrane. Mladá kolegyňa tým, že tých pacientov v tej oblasti veľa nie je, tak bola prekvapená. AI presne zhodnotilo, že tuberkulóza, čiže následne išiel proces, že CT+, kde jednoznačne sa to potvrdilo, čo bolo zaujímavé. Pacient nebol v styku s nikým, kto toto ochorenie mal. Hej? Ani všeobecný lekár ho nenapadlo, že by toto mohlo byť. Čiže ja to... Bol taký vekovo, že mohol byť aj zaočkovaný ešte z minulosti? Mohol byť aj zaočkovaný, hej. Taká tá veková kategória 40+, čiže áno. Sú povolania, ktoré sú vo väčšom riziku ako ostatné. Napríklad aj patológovia majú väčšie riziko byť v kontakte s tuberkulózou ako normálni nepatológovia. Čiže sú to také veci, že nás to prekvapí. Už žijeme vo svete, pred 50 rokmi, alebo 60, 100 rokmi možno dozadu, keby si nejakého takéhoto pacienta videl, že dlhodobo kašle, tak povieš fleku, že áno, tuberkulóza. Ano. Teraz už skôr ideme tým štýlom, že nebude tam nejaký nádor, alebo niečo také intersticiálne skryté, čo je vynikajúce, lebo vieme liečiť tú tuberkulózu, ale už sa trošku tá diagnostika proste aj v tomto mení. Ano. Ja som náskôr povedal tuberkulóza, lebo proste povedal, to bude niečo raritné, tak tuberkulóza. Na prvú, keď sme sa bavili, tak áno, v rajone, kde je tých pacientov spádovo veľa s takýmto ochorením, tak uhol pohľadu a oka vypozeraného, či už radiologa alebo pneumofyziologa, čiže plúcneho doktora je diametrálne iný, ako keď to niekde zavíta ako rarita. Áno. A na prvú ťa to nenapadne. Hej? Čiže ja to beriem AI, či je to tie kosti, ktoré máme inštalované a ortopedické rôzne merania, ktoré sú dôležité pred plánovanými operáciami alebo skoliózy, to znamená krivé chrbtice. A máme možnosť teda
pomerať a dať validnú informáciu klinikovi a aj toto hodnotenie plúcneho hrudníka ako takého, ako celok, tak beriem aj ako edukatívnu pomôcku pre mladých radiologov, klinikov, ale treba povedať, že aj my, starí harcovníci, sa stále máme čo učiť, lebo celý život sa máme čo učiť. Mám na teba takú otázočku, kde mňa to ako osobne zaujíma, kde si myslíš, že je ten zdravý strop použitia AI v medicíne? Akože čo ešte nech rozhoduje AI, alebo nech nám pomáha AI, a čo už je moc také, že sporné? Ja mám na to poviem, to je môj uhol pohľadu, hej? Že my sme kategória ľudí, ktorí sme boli zvyknutí sa učiť z kníh, hej, do nemoty. Mladá generácia prichádza s tým, že sa učia z internetu. Aj my v dnešnej dobe kopec vecí už dohľadávame na internete a menej listujeme v knihách, ale stále sa opierame, ja si myslím, stále o tie vedomosti, ktoré sme prácne si odmakali a vypozerali. A nech sa pozrieme na akékoľvek povolanie, tak tá mladšia generácia, čím sa nechcem nikoho dotknúť, sú tak zahltení informáciami, že sa začínajú čím ďalej viacej spoliehať na tú informáciu, ktorá mu je deliverovaná, ako ktorú si odmakal. Čiže to je asi veľmi ťažké povedať, že kde je tá zdravá miera. Podľa mňa AI by nemalo prevažovať zdravý rozum a vedomosti, ktoré mám. Hej? Ja si sa síce nepýtal, ale ja ti chcem odpovedať tiež. Nech sa páči. Prečo chcem odpovedať? Nám kedysi ešte, myslím, že to bolo na neurochirurgii, keď som bol 6. alebo 5., už si nepamätám presne, kedy boli tie stáže, tak tam povedal jeden docent, doktor, taký vedúci, že jedna dôležitá vec, nezabúdajme, že vždy sa môžeme mýliť. Hej? A my si musíme uvedomiť, že aj to AI sa môže, v malom percente, ale môže mýliť. Hej? Ja to poviem tak, skúsený 55-ročný lekár, ja neviem, na chirurgickom oddelení, ktorý perfektne operuje, tiež sa môže v 1% pomýliť. Tá šanca je rovnaká u AI. Ja osobne som mal, ja to nazvem, že konflikt s AI pri EKGčku, keď sme sa hádali. Ja to tak poviem, zhádal som sa s AI, že podľa mňa je toto flutter predsiení, proste iný typ arytmie, ako si myslela AI, že SVTčka. A normálne sme sa ako keby bavili, ako keby som sa s Lukášom bavil, a vyšlo, že som mal pravdu. A to AI sa mi na konci ospravedlnilo, že vidno, že robíš dlho a že sa ospravedlňujem, že mal si pravdu, je to nakoniec flutter. Ja som vychádzal zo skúseností. Presne. On videl len EKG, bol tam síce napísaný vek pacienta, ale ja som mal jednu informáciu, že tá arytmia predsieniu a flutter predsienie je viac pravdepodobne u staršieho pacienta, čo teda bola staršia pacientka. A tiež som mal v tom oku, ja to neviem inak ani povedať, proste tisícky EKG v očiach, že toto je skoro flutter. Doktorka, čo tam bola, že ale aj píše, že SVT podľa obrázka. Dobre, ale ja ti tvrdím, že to je flutter. A ťažko to bolo dokázať. Ano. A išli sme potom vertovať. Samozrejme, že adenozín, môj obľúbený, nezabral, tak už z tohto titulu, a keď sa to tam proste podá tomu pacientovi, to sa podáva bolusovo, 6 mg, keď nepomôže 12 mg, tuto 12 mg zareagoval, takže tá krátka prestávka, ktorá na EKG bola, nám odhajila ten flutter. Odfotil som to a vtedy to AI. Mal si pravdu, podľa tohto je jednoznačné, že tam nie je supraventrikulárna tachykardia, hovorím v ťažkých pojmoch, ale iný typ arytmie, ako som si myslel, AI tvrdí, a potvrdzujem, že je tam ten flutter predsiení, ten typ arytmia, čo tvrdí teda pán doktor internista, čiže ja. Tak sme si to tam navzájom odpustili a pripustili sme si presne túto vec, že môžeme sa mýliť. Ale preto tam musí prebehnúť tá komunikácia, a aj keď sme si istí diagnózou, nebuďme si istí. Rozmýšľame stále v malinkom percente, že čo keď sa mýlim. A toto si musíme zachovať aj pri tej AI, aj pri nás samotných. Áno, súhlasím. A keď my nemáme v rámci radiológie možno, že nám sa takto blahosklonne AI ospravedlní, hej, takže učím ja mojich kolegov, že áno, toto je môj nález, môj názor, ja sa pod neho podpisujem, nepodpisuje sa AI ako pomôcka a môžem napísať do toho nálezu, áno, i moje hodnotenie je toto, AI síce označila, ale nie som o tom presvedčená, lebo sa jedná o toto a o toto, hej. Čiže je to na každom jednom z nás, aký priestor tomu
tomu dá a ako sa chce opustiť alebo neopustiť od vlastného rozmýšľania. Ono tie technológie pôjdu dopredu. Bude toho čím ďalej, tým viacej, lebo aj stroje máme všetky obohatené o AI technológie, aj tých toolov je strašne veľa, skrátka je to priestor na trhu, ale každá tá jedna AI technológia si myslím, že v konečnom dôsledku bude obrovitánskym šetričom času, lebo to množstvo pacientov, ktoré musíme denne spracovať, čak ja som pozerala predtým, ako som sem prišla, že koľko sme urobili v rámci našej siete rentgenových vyšetrení za včerajšok v rámci našich nemocníc a polikliník. Za 8 hodín, tak? Za 24 hodín, hej, za jeden celý deň, tak to bolo cez 18 000 snímok. No, hej. pekne. 24 hodín. Za 24 hodín. Myslím, to sú proste za 8 hodín väčšinou plánovaní pacienti rentgeny a potom urgent, čo posiela a nemocnica. Je zhruba dolná hranica je tých 1800 pacientov, ale sami vieme, že to nie je, že jeden pacient, jedna snímka. Máme pacienta, ktorý má 10 snímkov, čiže to je obrovitánske. A máme toľko a toľko zariadení, toľko a toľko čiže aké množstvo ušetreného času to je? No obrovské. Obrovské. A keď teda sa bavíme o radiológii, tak by som sa pochválila, že teda naše plány v rámci implementovania AI technológií týmto v rámci radiológie neskončili. Máme v pláne ďalšie, čo dúfam, že teda sa stretne s rovnakým pochopením na strane vás klinikov, ale hlavne nás radiológov, lebo sa bude jednať o veľmi takú... Češi majú taký krásny výraz, neviem si slovenský ekvivalent, taká pižiželivá práca. Hej? Čiže veľmi detailná, kde sa rozhoduje o prognóze pacienta, by som to nazvala, aby som aspoň nejakú údičku hodila v milimetroch. A keď to máme my porovnávať, že ja to mechanicky si odmerám a mám niečo, čo mne túto službu sprocesuje, tak ušetríme ďaleko väčšie množstvo času a môžeme sa venovať. To nebudú minúty, ale možno aj hodiny, to že? Budú v konečnom dôsledku za deň to budú asi hodiny, myslím si. Môj mokrý sen, čo sa týka AI vo všeobecnosti medicíne, je asi nejaká aplikácia, ktorá by proste bežala na tých počítačoch v ambulanciách na pozadí a kontrolovala moju robotu. Lebo naozaj na konci dňa jediné, čo od tej AI nepotrebuješ sa rozhodnúť, či intubovať, neintubovať pacienta, alebo koľko urobí stlačení hrudníka. To všetko vieš. Ale ty to vieš. Ale nemusí sa ona rozhodovať, ale aspoň tá kontrola, nech tam je a nech mi to uľahčí tú robotu. Normálna aplikácia, ktorá beží na pozadí a kontroluje súbežne to, čo napíšem, akú diagnózu dám, či som vyhodnotil správne riziko, či sú správne vyhodnotené EKGčka, zobrazovacie vyšetrenia a toto je taká obrovská pomoc pre mladého lekára. A to nie je to, že potom osprostie ten lekár, lebo bude veriť iba tomu. Práve naopak, upozorní o to na niečo, aby si to doštudoval a bude ho to mrzieť, viem to sám na sebe. Keď komunikujem s AI o nejakom komplikovanom pacientovi, ktorý už dávno je možno na príjem poslaný, už je aj zaliečený, ale proste mi to nedá, lebo sa mi zdá, že som to mohol urobiť rýchlejšie, tak predsa len si to skôr doštudujem, keď mi povie, áno, tuto si mohol ísť týmto smerom a tak ďalej, že proste má to zmysel, len tomu netreba veriť a možno našim divákom, poslucháčom by sme mohli taký take home message, že netreba sa toho báť a netreba sa toho báť, keď doktor povie, že používa AI, je to úplne iná AI, akú poznáme my, hej, keď si naťukáme cez prehliadač nejakú AI, nejakého chatbota, rozhoduje sa to úplne na základe iných kritérií a hlavne pacienti nech moc neveria tomu, čo tá AI im povie. No, sa nevedia pýtať. Presne. Hej. A hlavne je to veľmi, veľmi sugestívne. Ja nemám slepé črevo, ja mám dávno vyoperované, ale ja som presvedčený o tom, že na konci debaty, že ma bolí brucho, by som dokázal presvedčiť AI takúto bežnú, že mi narastlo nové. Hej, takže všetko treba s mierou. Ja si viem predstaviť, ako by sa ti následne ospravedlnil, keď by si jej vysvetlil, že teda druhé ti nedorastlo. A ja by som povedala, že my tu AI celú technológiu máme prezentovanú v našej firme ako druhé oči lekára. To znamená, že ten lekár nie je nahradený, ale mám tam nejakého pomocníka, ktorý teda
ešte na mňa dozerá a mne pomáha. Ako keby si ich vysypal z kamiónu tých pacientov s hypertermiami, s vysokými teplotami, to je, že rekord bol 43 stupňov. Pacientka, fajčiarka, do toho obezita, diabetes tam myslím, že nebol Iba potvrdený. hypertenzia, no. Hypertenzia, ale to úplne stačí. Došlo na ambulanciu a hovorím, ktorá noha. Pozriem sa dole, ani som sa nemusel pýtať, ktorá noha, to bolo proste Ona fialové. kričala, hej, že to som ja. Mali sme tehotnú pacientku a teraz poviem, tehotnú pacientku nesúdime, prídeme, nesúdime, pomôžeme, hej, ale v 16 rokoch došlo jej zle a jak padala, tak sa ako keby tak prehodila, aby si chránila to brucho, ja som to tak pochopil. A teraz sa začal obrovský kolotoč, na konci ktorého sme my museli volať aj príslušníkov polície, aby ukludňovali situáciu. Privezený sanitkou, teplota na 40, rekord 43 stupňov, čo sme namerali. Tiež sme chladili, ako sme vedeli, nebola tam klimatizácia ani žiadna studenšia miestnosť. Veľmi dobre vieme, sa to rieši momentálne aj na celom Slovensku, že vlastne v nemocniciach klimatizácia, aj mňa to úplne dosť štve. Každý deň sa tam stretávali a dávali si spolu večeru a navštevovali sa domove dôchodcov. No a som veľmi zvedavý, že čo teda bude s týmto pacientom. Ja dúfam, že sa dopracujeme k tej zdravotnej dokumentácii alebo ku kolegom, aby nám povedali a dúfam, že to zvládne, ale nie je to sranda. Celý pocit, že sme to pozerali včera ráno na sedení a daný pán už nežije. Teraz si mi to pripomenul.